Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám dva životy, dve nápovedy a správna odpoveď bez bodov. Úplne správne číslo. 21, 24, 21, 7, 15, 9, 18. Odčítať, vynásobiť. Odčítať, vynásobiť, 0 krát 3 je 0. Znamená pojem dolná kulminácia slnka. Jarná rovnodennosť, alebo čo to vedme je? Nebo zatmenie mesiaca, polnoc. Polnoc? Polnoc je dolná kulminácia slnka. Zvláštne. Životy späť. Robot Futurama. Bender. Luminiscencia. Svetielkovanie. To je Francúzsko, by som dal. Versailles. Ktoré zviera dôjde k potrave? No. Pouze. Tak ideme na skore. Hienu. Môže si nie takto. Hiena sa nedostane. Lev. Tadiaľto. Lev sa dostane. Teraz ideme na tiger. Tiger sa dostane, lev a tiger. Dobre. Lámovia, Belgicko. Zamračené. Tenisový debl. 4. To je dvojera. Do Nemecka. Týchto dvoch by som dal. Hora svätého Šebestiána. Tým sa ide do Nemecka, z Čiech. Toto je Grécko. Rastlina, mucholapka, tučnice. Neviem, čo je to, takže si dám mucholapku. Mucholapka podivná. Je to mucholapka podivná. Najväčšie sredozemné karibské. Mal by som aj s týmito dvomi. Sredozemné je väčšie. A nie. Juhočínske. Takže väčšina sa mýli výnimočne. Živočích, raja, rajovčík, normálne rajovčík, polorejnok, po česky, polorejnok. Mal som dobre tušenie, ale nedal som na neho. 4 plus 3 je 7, plus 7 je 15, 20, 29 plus 10 je 39. Čo bude na miesto otáznika? Hore, stredie, dole. Žito ide o jedno poličko. Tak bude to v rohu. A tu v rohu mám toto. A toto šeska. Na veľmi časť zeme svetočina by mala stále. Aké slova?
E bodka, ideme týmto smerom D, potom nadol. No tam nenájdem nič. Da. Dopis mozek, diplom, dopis kostola. Da. Nadol nič, na bok nič, vrátim sa. Dopis D, ale je až tu. Mozek M. To mi nepasuje diplom D. Diplom podpis P. O, je tu postel. P. P, P, P. Postel. Tá zelená bodka tam musí mať nejaký význam, predsa nie. Že by to išlo cez D a potom až nakoniec neskončilo pri D, ale pokračovalo do nárazu D. Potom až po zadiaľ to P, bude to tak pod diplom, už je to jasné. Treba pokračovať až do nárazu. Tmavo červenou farbou, to je Európa, nie.